poďme teda dokončiť Left 4 Dead 1. No, v podstate Left 4 Dead 1 v dvojke, no. No áno, je to jednotka, koniec kampaní. Je to tvoj pohreb. Môj? Tvoj, aj tvoj. Bude to pohreb. Jaj. Ja sa neteším na to finále. Ja hej. Ja nie. Pozri, vlak! Čo robíme zrazu vo vlaku? No, my sme boli na vojenskej základni, tam zistili, že sme prenášači, tak nás, tak nám povedali, že musíme ísť preč, tak nás vlakom aspoň odvezli sem. To jak vieš tieto informácie? To je príbeh. Ale to je ten príbeh. A máme len pištolku, ako očividne vidíš. Bo vojaci nám nič nedajú. Ale počkať, ale jak takéto infošky vieš? Pokašľaná americká armáda. To bol taký príbeh. Ale jak vieš ten príbeh, keď nikde nie je vysvetlený? Lebo viem. Ty sa proste spolahni, že to viem. Ty si to naštudoval niekde, kde boli špekulácie, čo? Nie. To je potvrdený príbeh. To nie sú špekulácie. Tak si to proste naštudoval, no. No, hral som aj single player trošku. Aj single playery sú cutscény vlastne, hej. Si by mi vraval, tuším. No tam je to viac hovorené, no. No poďte, zombici! Watch where you're shooting! Tá pálka na kriket je to... Charger! Charger! Tak skoro, aby bol ďalší Charger. Charger! Ale tam nie je Charger. Pre mňa je všetko Charger. Jeda, ty máš na všetko nabíjacku na mobil. Na pistol. Táto pekná ulička. Je tam zapálený bezďak kanister. Ty si nejaký divný. Som veterán z Vietnamu, čo čakáš? Si mi očorol. Nič som ti nečorol, tu sme ako tým. Šššt. Sme ak CS-ku. Čoruješ mi killy. Jeda, CS. Jeda, nič som ti nečorol, my sme ako tým. Statistiky to hovoria. Mne vyskočil achievement. Jaký? Válení sudu. Dobre, a čom to je? Odpáliť špeciálne výbušné kanistre. Wow. Hada. Ten pálku alebo lop... Zober si vidle. Patu. Zober si vidle. Vidle. Ne, nechcem vidle, boli strašné. Útočná puška, teda M4 je tu. Jak boli strašné, však si vraval, že sú dobré vtedy? No boli dobré, kým sme neboli v tej horde, ať boli všade okolo mňa. Charger! Teraz ti to uznám, teraz tu náhodou bol. Čotok! Čo to bolo? Všetko z môjho nosa vyšlo, všetko z môjho nosa vyšlo. Aj tie nudle, čo si jedol včera? No, dám si ich znovu, mám konečne obeď. Čo si na čo ešte tak rehoteš? To by si chcel vedieť, čo? Prosím ťa, strel toho smokera. Prosím ťa, ja som nebol ani pri ňom. Neminčuj do mňa. Ište, ale nespoliam sa na ulička.
Pistolka. Toto si beriem, to nedáme nič Pekosovi, paráda. Vieš o tom, že som to dávno prehľadal? Nič si nehľadal, nič si nehľadal. Nemíňaj muníciu! Ale ty si jaký múdry. A ty mi niečo dávaš? Weapons here. Oni prdia! Ty v hazmat oblekoch prdia! Neotváraj dvere vagónu! Prečo by som to mal otvoriť? Tak otvor! Tak otvor! Nie, ale prečo? Nech sa páči, otvor to! Nie je tam tank náhodou! Podľa zvuku! Není! Ale nie je, máš pravdu, nie je. Čo ja o tom viem? Ktorý človek sa môže zmeniť na tanka, sakra? Napríklad ty. Dobre, tank je dole. Neboj sa, to je kompliment, že sa môže zmeniť na tanka. Ty si hajzli. Ale je dole, no. Nemáš za čo. Fuj, zase tu prdia! Zase tu prdia! Jasné, že tu bude. Ty, ale ten tank tu mal veselo, že? V tomto... Ten mal tu súkromie, no. Gotcha. Aj. Čo to tu vidím? Nice. Peťka železo. Beriem. Nie, štvorka bakelit. Nie, toto je železo. Bakelit má pankrác. V dvojke. Pass the bricks. Ó. Tréning přesnosti. A to je to Huntera pomocou brokovnice, tu jo. Brokovnicu alebo Skarsku. Asi Skar. Asi Scarface. To je najlepšie, mojho malého kamaráta. Vieš mi tak ukrytú. To teraz myslíš naozaj, alebo to bude až o pol hodinu? No, tak... S touto svojou náladou až o pol hodinu. Alebo jeden jockey, kým na... ...má tu otecie. I'm reloading. I feel terrible. I feel terrible. I am terrible. I am Bill, the terrible veteran. Hey. Už si našiel? Čo? Ukryt. Nie, našiel som Spitzera. Dúfam, že ti do niečoho nenaplul. Come on out, wussy.
Ojoj. Žádný ukryt tu není. Ale smerujeme k němu, neboj. A čo ich zabíjaš, keď idú na granát? A to bol Francis. Dobre, do ukrytu! Previť, Smoker jeden! Já mám smolu. Tam bo pušuješ, no. Lebo hľadám ten ukryt, ktorý tu vraj neexistuje. A tu je ukryt. Veď ja viem. Aj. Hold up, I gotta heal. Barka. Lodička, čo? Tak sa volá toto kapitola. Pozrime na neho. Pozrime na neho, ako dorazil toho tanka. Jaj, tak máme do 20, no. A čo? To je málo? Ja neviem. Vynikajúce, si najlepší proste. Lewis, if you don't stop being positive, I'm gonna sink the boat just to make you sad. Dobre. Peťka, železo, to si necháme. Vítejte na konci. Prečo ma liečíš? Aby sa mala čo pýtať. Vieš čo. Tak ma vylieč. Ne, už sa nevyliečím v živote. V poriadku. Ups. To si pohnojil. To si povedal ty? Ty si ich zavolal, tak... Hej, Francis je dole, poď ho zachrániť. Ešte. A ty by si mohol Luisa zachrániť. This isn't it for you yet. Come on, up and at him, we gotta keep moving. It's okay. Aha. Radšej nič nepovie. Je v takom úžase. I don't care. I love it. No. To sa tak spieva, vieš? I don't care. I love it. I love it. I don't care. Oh, oh. Je tu tank. Ďalší? Sme vo finále, čo čakáš? To kde ma zhodil? Úplne do vojdu. Ty kokso. Ja si mu to dal teraz pozor. Zabije potom. Za tebou.
Pred tebou. Hele. Budem ťa robiť paranoidným, lebo ja som teraz hlas v tvojej hlave. No, to som teda dopadol. Charlie! Tvoj hlas si teraz hovorí. Kašli na tvojich spoluhráčov. Brrrr! Aniž to zaneš ty! Isté. Len viem, že to nezvládnem, lebo sú to dve EAčka. Charlie, zvaň! Kašli na EAčka! Brrrr! Obetuj ich, aby si sa zachránil ty! Brrrr! Isté. Obetuj ich, A dostanem neobmedzenú moc teda? Áno. Budeš neobmedzený. Budeš ako Kyle Crane. Nie, ja chcem neobmedzenú moc. Nechcem byť neobmedzený. Budeš Kyle Crane. To je taká blbosť byť neobmedzený. Budeš Kyle Crane, no. Nebude Kyle... Oh. Dobre, ty zvihni jen toho. Ja idem po tohto. Zachráňte ma! Ale ticho tam. Ďakujem, teta. Konečne, už prestal byť tým hlasom v hlave. Niekde je tu spitter. Niekde je tu vička. Ktorý dement hodil granát? Ja. Načo? My také veci ako granáty nepotrebujeme. My tu zvládneme bez nich. My sme najlepší. Ale veď tam žiadny zombík nebol. Jeden tu je. Reloading. Druhý tu je. To je zbytočné plitvaň hádzať granáty, keď tu tam nie sú zombíci. Áno. Poďte si po mňa, zombi! Ty, som opúsaný, poďte! Najlepšie, jak povie, poďte si po mňa, zombici, a idú po ňom dvaja. No a... Dammit, niečo odpálil tam. Weapons here. Hold up, gotta heal. Yes, stihol som to. To je pekné, že nenecháš lekarničku aj iným. A načo? Ja musím prežiť, nie oni. Ešte. Grabbing first aid. Weapons here. Hold still, I can hear you. No, Francis. To bol charger tam, alebo čo? Ešte je. Už není. Niekto zapálil jazierko. To si niekedy videl oheň na vode? Ja nie. Videl. Možné to je? Hej, tak to skús v realite. No, skúsim. A ty sa budeš pozerať. Už by tu má byť niekde safe. Reloading. Neboj, bude. Ale je tu Joky. To ti nest... Wow! Tak, to je to ťa teda nabral. Off me! Off me!
Ať ma zachráníte. Na moju obranu, bol som tu dole. Nemal som ako strieľať. Ale áno, na tvoju obranu furt. My sme tým, my sa musíme chrániť, predtým si to povedal, my sme tým. Veď som ťa ochránil hneď ako som mohol. Pššt. Jasné, pššt, keď ide od teba, tak je to, to sme tým, ochráňuj ma. Ale nevyšiluj, prosím ťa. No, ja neviem, kto to teraz vyšiluje. O, lekárnička má drahoce, no. No. Molotov's over here. Grenade. O, aká pekná budova. Je tu niečo? Nie je, iba kopa zombíkov. A jeden Riker. No, nazdar. Nie je čoky. Zachúbuj na tvojej hlave. Tak zistíš. Je to veľmi možné, uznávam. No. Tak nevidím moc. Je tu vička niekde. A priamo hentam. Čakať, tak ja toto ide. Hej, daj to sa dá dostať munici. Super, Luizu vyprovokoval, či Francis. Hej, nalakajú hen tam. Padajú ťa. Oh, to bolo bolestivé. Máš muníciu? Máš, dobre. Mám. A sú tu aj lekárničky. No super. Teda no, konkrétne lekárničky nie, je tu iba ten charger. Beriem defibrilátor. Oh, pekne si ho dostal toho boomera. Boomera. Pomoc. Co sa deje? Oooooh. Vy ste ma tu nechali! Nenechali sme ťa tam vôbec. Á, tam je Francis, idem otvoriť. Radšej sa vylieč. Tak to by som rád, ale bohužiaľ no. Čo bohužiaľ? Same výhovorky, pane Rikere. Same výhovorky, lica. Teraz musíme ísť na ten vrch, nie? Ticho, na kopec. Hej, ideme na lodičku. Normálne neverím, že ty, tvoja postava vládze vysť taký kopec. Som veterán, viem ako tam ísť efektívne. Ty si pomalý mladiství človek. Vidíš, dobehol som ťa. No, ja veď som ťa čakal. No hej. Boomer, kde je Boomer? Už není. Veď preto, jediný... Dobre, teraz kde máme ísť? Dole či? Tade o to. Áno, akurát nabehnem na ten slíz. Ja som v ňom bol spokojný. No a ty sa ľúbiš váľať v slíze. Ďalšia vička v ceste.
A doslova v cestě, čo? Dala by okay, sa obehnúť. Hej, počkaj, mám plán. Poď ku mne. Ja mám potom defibrilátor, ja ju vyprovokujem. Nie, dobre? Ja ju vyprovokujem. Ale... Veď, ty máš veľa života. Ale ty máš ten defibrilátor. A veď by si ho mohol zobrať. Louis, si poď zachrániť Francisa, čo robíš? Ale to sa nedá, keď zomreš, tak proste nevypustíš itemy. Ale veď áno, veď predmety vypustíš. Nie. Ale áno. No, sme na tom krásne s tými životmi. Jeden nám tu zomiera, druhý zomiera, dvaja sú v červenom. Ty si určite našiel lek. Karničku, keďže si jen tam tak skovaný, nenavidíme. Kiež by. I think I hurt something bad. No, je to akorát pištolka. Weapon. We can get back up over here. Damn it. Teda čoky. Ako dokáže on skočiť, to je neuveriteľné. Bežíme k tebe. Nemusíte. Jeda zase prdia. No dobré, už by tu fakt mohl být safe. No už by neboli už pri ňom. There's a safe place up ahead. Oh, oh! Ty si to privolal! Každý 5 minút to budeš volať, ty! Cover me! Hej. A teraz bude veľká obrana, či čo? Teda prístav. A teraz bude veľká osina v prdeli. Musím sa napiť. Až tak, že prdeli? Mhm. Až tak, že v prdeli. Hey, Louis. Did I ever mention how I feel about violence? Come on, Francis, give it a rest. About violence. Oh, being serious, I really hate islands. I have insulophobia. I'm afraid of islands. Are you joking? No, man, it's a medical condition. Just my goddamn wife. It's a medical condition. When we get there, I got your back. I'm gonna keep an eye on that island for you. Stupid island. Punk island. Dumbass island shithole. Punk ass island bitch, you better watch yourself. No jo, je to ono. Zapni všetky tri naraz. Nemám ako ich zapnúť všetky tri naraz. Hele, taký maličký problémy. Keď zapneme jeden, bude tu istá horda. Bude tu čo? Neustála horda. Lebo to hučí. Takže mali by sme si zvoliť, ktorý zapneme ako prvý, taký najhoršie dostupný. Tento. No to je pri moste, Pemo, ten nemusíme zapínať. Jako je tamten, myslíš, v tom skladisku? No. Hej, ten vyzerá, že je fakt najhorší, máš pravdu. A ak chceš, tak chodí ty začať k druhému, lebo ja mám ísť druhému. Bo môžeme rovno zapnúť dva naraz, vieš? No tak choď.
Dobre. Tak sa pripravia, zatiaľ dobehnem k nejakému. Najlepšie by bolo dobehnúť, idem na nejakú druhú stranu mapy, dobre? Dobre. Stretneme sa uprostred. Aj, bieš, Charlieku, bieš. Dobre, 3, môžeme? Už začínam. 3, 2, 1. Dobre. Molotov's over here. A bežím k tamtomu. OK. Last generator. Je zapnutý. Počka, to sú to iba tri generátory? Áno. OK, takže treba len vydržať. A hlavne tu máme tanka. Ne! Tank znehybnil šárny. Znovu, lebo na moste musia byť minimálne dvaja. Všetci k mostu! Je ma to. Tisni tlačítko pro... Dobre. Pripravte sa na, na boj Horde s Hordou. Šibe im? No. Francisy. Asi to môžem zvučiť, že? Je tam gulomet. No jo. Poď ma kryť, prosím ťa, ja to spravím. Tak sa tam musím nejako dostať. Ejda. Mám ich najprv oživiť, myslíš? O, to sa neoplatí oživovať. Peš. Dobre. Yes. Dali sme to. Dali! Ja, on sa obetoval akože išiel zachráň, išiel ano. Reštartovať. Hej. No okej, okay, toto nebola dlhá kampaň. A myslím, že si dostal ten achievement aj ty? Čo? Že to nemusí ako spraviť každý hráč sám. Kill Bill som dostal. Takže to znamená, že Left 4 Dead jednotka je hotové. Ha. No jo. Aj. A čaká nás teraz. Malá pauzička. Presne tak. Ale vrátime sa do Left 4 Dead, nebojte ľudia. Áno, a dáme tie Left 4 Dead 2 mapy. Hej, to určite dokončíme. Aspoň minimálne tie, čo sú teda tu v týchto možnostiach, aby sme mali tú kanonickú kampaň. Na pauzu si dávame len preto, lebo je ten október, teda blíži sa. Pre nás ešte sa len blíži. Presne tak. Chceme nejaký ten hororík, akože riadny hororík. A našujeme si taký jeden, čo sme už hrali dva diely a to je všetko, čo vám povieme. Kto sleduje, tak vie, čo budeme hrať teda. Jaj.